Čaute ľudia, vítam vás zo svojho ďalšieho videa. V dnešnom videu som prezident s Čechmi a budeme hrať Brookhaven. Dobre, už sa ma tu niečo pýtajú, akurát mi nejde vyhľadať, ja som jej povedal meno. Tak. Čakajte ľudia. Som jej to dopísal, ľudia. Dobre. Ešte niečo napíšem. Písal som jej, som hladný. Tak. Kráčame do kuchyne si sadnúť. Tak a tu budeme sedieť nejaký ten pátek. Tak. Dobre, na čo som si ich povolal? Dobre, napíšem niečo. Jedlo. Že jedlo. Jedlo. Idem sa kúpať, ľudia. Nie, na to nemám čas ti odpísať. Idem sa kúpať. To je pohoda. Tak. Idem sa kúpať. Ja sa vám ozvem, až sa dokúpem. Tu mám aj krásnu služku, ktorú som vám nepredstavil. Čau. Dobre. Ty kokos, on má hrozne škaredé meno. O tejto kúpeľni som ani netušil. O tomto som ani netušil, ľudia. Takže to je nová vec v tomto baráku. Dobre. Ja idem helikoptérou. Prečo to nezaostruje? Tak chcel by som si veľmi rád sadnúť. Letím. Letí. Ja fakt neviem ani, čo robím, ľudia. Letí. Tak teraz spálim, akože som mŕtvý. Omlúte ma. Ľudia, teraz ideme robiť, akože som umrel. Pozerajte. Umrel prezident. Som mŕtvý naprosto. Umrel som. Proste som umrel. Pomoc. Príjmem jej to, ale ona zistí, že som umrel. Tak. Ona to asi bude ľúto jej. Poj. Ty tu je armáda. Si kokos, čo robí? Kam ma to priviezla? Áno, ma ide asi dať do hrobu. Ja viem, kam ma ide dať. Nie, že by toto bol koniec prezidenta. To fakt netuším. Ja viem, kam ma nese. Ja aj do nemocnice a že ma nese na cintorín. Tak, ležím. Ahoj.
Asi sa nedožijem ďalšieho. Ľudia, ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, zatiaľ čus.